Pokoj Boží, požehnaní ľudia. Poďme sa pomodliť za uzdravenia tela a duše. Povedz: Pane Ježišu, prichádzam k Tebe so všetkým, čo ma bolí, na tele, aj v duši. Ty poznáš každú jazvu, každú spomienku, každý kúsok bolesti, ktorý nosím v sebe. A verím, že Tvoja láska je mocnejšia než všetká bolesť sveta. Haleluja. Ty poznáš každú jazvu a každú spomienku. Amen. Uzdrav ma, Pane, nielen moje telo, ale aj moje srdce. Nech sa Tvoja moc dotkne každej bunky. Amen. Každého nervu, každej rany vo mňa. Zmyj zo mňa únavu, smútok, aj všetko, čo ma ťahá dolu. Naplň ma svojím pokojom a novou silou. Ježišu, verím Ti. Požehnaní ľudia, pokoj Boží vám žehnám každému jednému. Poďme sa pomodliť proti duchu, strachu, pravde o Halloweenu. Pomodlíme sa. Povedz: Pane Ježišu, v tento čas, keď svet oslavuje temnotu, ja vyznávam, že patrím svetlu. Zriekam sa každého ducha strachu, smrti, čiernej magie a klamstva. Odmietam všetko, čo nepochádza od Teba, Pane. Nech Tvoje svetlo zaplní môj dom, moje deti, moju rodinu, moje srdce. Haleluja. Lebo ja neoslavujem smrť, ja oslavujem život, ktorý si Ty, Ježišu Kriste. Ochraň nás pred temnotou tohto sveta a posilni nás, aby sme sa stali pevní vo viere. V mene Ježiš Kristus. Amen.